O bože. Zelené očka nás budú pozerať. Ježiš, budú krokodíly. Oni neužijú tie figurky, lebo má... Dobre. Nie. Nie. Vôbec. Zaujímavé, že kde sú tie šločky, tyko normálne skrývajú to pred nami. Sa nič nedá otvoriť. Skrývajú to pred nami pekne. To je začiatok. Štíbe. Čau. Tu máš jednu postavičku. Kde? Tu bola, zmizla, debil. Kam mám ísť do piči? To už nie je, to je loop. A tu je. Pavúk. Pero. Môžete tady do nás A, späť. to sa na vyzore. Pozor. Krokodíl! Krokodíl! Peso, nechod tam. Krokodil. Prečo na mňa kúše do rytí? Utekaj! No super. Deň dobrý. Deň dobrý. Popíjem to tak, ja som sem vbehol. Tu ma zabil krokodíl, išiel za do dvere. Super. Ešte koľko nám treba bodov? 200? Kde už je ten pavúk, čo som ja bral? Neviem. Aj krokodil. To je super. Vidíte, fér. Takže trošku prežil. Tu len žmurkne, Vlado má žmurku a som umrel. Tak to máš za to, že si biely. Musíš dávať väčšiu pozornosť. Kurus daj. Ešte 50. Niečo ešte ujebeme. Môžeme pozrieť. To je tvoja robota na to už. Ale tak ja nemôžem ísť, lebo ak mi nemáš veľa krokodíla, som mŕtvý. Ale už. Prestaň plakať. Počujem zľava. Tu. Eš, ty si taká pusy. Ja si to môžem dovoliť. To minulé reval. Ja si to môžem dovoliť, mám jedno hapko. Okej. Ale no. Našiel som. Nevidím ani hovno. Niekomu umrieť. Dobre ideš. No tak ja sa nasledujem teba. Hej, ja nasledujem teba. Si moje svetlo v tme. Buzna vyjebaná. A Maťo tak, kde zase umrel. No, hej. A už nemám resurrect dice. Kamo, ja som našiel dve a všetky dve som použil na Maťa. Tak bohužiaľ, no.
Krokodíl pojebaný. Haha, takto sa ozýva hrobia. To som ja. To je ti Ja sa docela bojím, dobré. ja sa bojím. Veď ako to dopadlo? Zobral som sošku a z pozárom vyšiel krokodíl. Tak musíš byť ostražitý. Tak To je počkám. super zase toto. Môžeš si užiť. Co dáte? Oh. Prečo ty sa nesnáš robiť MVP? Easy. Dobrý hold. Čo? Mhm. Dobre. Kiež by tu bol Maťo. Nuž. Čiže teraz taký, no. Umrel. A na čo som prosím ťa umrel, však to nič není. Hádaj. Svedectví. Náhodou som hodil kocku. To je koniec hry? Neviem, je to čo neviem. 1 HP clutch. Jumanji. Hodil som 6. No nie. O nie. Koníky. Koníky. Malé koníky. Ako môj kár. Damn. Wow. Peso. Peso. Budeš na mňa kričať. Nie. Keď ste vadou vonku, nechoďte dovnútra. Tam nechoď. Nechoďte tam, nechoďte sem. Ide von, ide von. Dobre, vypol sa. Ale no. Kto umrel? A nikto. Máš šťastie.
Koník. Keď sa zobudí ten koník? To som tých dvoch geniov našiel. Čo? Ale už mi nepríde, že by to dačo ešte bolo. Nechcem strašiť, ale vyzeráš na schodoch, ale na schodoch je koň. Ja viem, on ma naháňal chvíľku dozadu. Ktorý, biely alebo čierny? Čierny. No tak ten je to na schodoch. Vypnutý. Ja viem, on išiel za mnou hore. Len potom sa vybil. A biely je nažive. Hej, to je nádherné. A išiel Ale preč. príde mi to, alebo už tu nejsú to tí Neviem, koľko sa tam doniesol tých sošiek. ižmoni. Neviem, koľko sa ich tam doniesol, ja som doniesol dve. No, ja som ešte jednu. To nevyzerá. Koník. Opa, teraz čierny koník to je, bacha. Ježiš. A máme kocku. Ale je korost. Počkaj, Matúša. Poď, rýchlo. Bude stačiť? Dobre, prosím. Blessed die. Dávaj. Hodím 6 natrlých. A. Ó bože. Yes, sir. Dobre. Presne to má byť. Opa. Nie, to je tá Maťová obľúbená. Ale. Teď som sa počmíkol pod stolík. Presne teraz. Neskopal. Čo? No. A to už je koniec. A má to sa ostať kde? Umrelo. Žije. To je korec daj, no som zvedavý. To sú pavúci, čo? A, A učiť. to je Au. obľúbený. Pavúčici. Aha. Ja som slepý. Ja, aký fešný. Ako mohol vyzvihnúť? Haló. Kokos to prečo? Musí byť tá... Mám, ale tá, čo robí slepým a vidím, že od Krista. Absolútne nič. Čau, Maťo. Ja som slepý, ja si musím kontrolovať perimeter. Pesa, poď prosím ťa prede mňa, či tam nie pavúci, lebo nechcem ma s tým vzťahu hore. Poď naspäť ma doniesť s týmto, lebo to máš Dobre, prakticky blindness. Je tu do... Kôň, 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 kôň. To cítim.
Super. Fakt. Maťo, bež. Kúpi na toho retarda. Prečo si ťa posunul? Tam hore je pavúk. To ani keby chceš, sa ti nepodarí takáto vec. Koník. No. Vyjebaný. Potom som ťa chcel toto vyliečiť. Spánla sa tam tá chujovina, na ktorú sa musíš pozerať. 77, 70. To asi není. Tam by som nešiel. Doporučujem vám neísť tam. No víš, před ďalšiu. Dobre. A to je všetko sa mi zdá, čo sa tu dá získať asi. Poďme na to. Treba dať pozor na pavúky vyjebané. Na všetko. O, tu je koň. Není. Pozor! Nemal strany. Opa. Koník, bol by si taký pekný a natočil by si sa na druhú stranu. Ďakujem. Peso. Peso. Naše s náhodou. Konečne stále ide. Už zmrzni. Ďakujem. Peso máš tu 6. Invokír! Jeme hard? Že sa pýtaš. OK, če.